Dobre, už nahrávame, takže sekundu malá pauza toho. Dobre, dobre, takže môžeme pokračovať ďalej. Čo sa týka jednorozmerného pola, znova minule myslím, že som toto ukazovala, nemusím tieto príklady znova opakovať. Jednorozmerné pole sa alokuje podľa typu, teda máte typový ukazovateľ float, takže v tomto prípade máte nejaký príklad funkcie x na druhú, čiže float ako ukazovateľ znova pole. Keď hovoríme o jednorozmernom poli, sú tu dve polia. Jedno je teda pole x, druhé je fx, teda tie funkčné hodnoty. Tak dealokujete slovíčkom znova delete, ale za tým sa dávajú tie dve hranaté zátvorky, teda ľavá a pravá. Takže toto je jedna taká základná vec. Myslím si, že je to jasné, čiže dá typ, ukazovateľ a zároveň new, float, teda zase použiť daný typ a počet alokovaných prvkov, teda samozrejme typu float. Dobre, takže toto je také výsledok, výstup z tohoto. Dobre, takže no a teraz máme alokáciu dvojrozmerného pola. Trošku je to v rámci dynamických, není to nejaká veľmi zložité, len si treba predstaviť nejakú štruktúru. Máme dve také základné, ako by som povedala, stratégie, pomocou ktorých to dynamické pole alokujeme, dvojrozmerné, teda hovorím o dvojrozmernom dynamickom poli. Pokiaľ by sme išli do trojrozmerného, zasa sú tam veľmi podobného princípu tie stratégie. Tak prvá stratégia je po riadkoch, kedy zoberieme vlastne ukazovateľ na každý riadok. Čiže dôležité je, aby sme alokovali nejaké jednorozmerné pole, ale to bude pole ukazovateľov na daný typ. Hej, čiže sa rozhodneme mať maticu treba z int, tak samozrejme aj tieto ukazovatele, každý z nich bude ukazovať na jeden riadok tej matice. Čiže keď máte maticu, ja neviem, 4-riadkovú, alebo teda v tomto prípade tu vidíte 5-riadkovú, tak použijete 5 ukazovateľov, ako náhle ich máte viacej, tak viac. Takže každý ukazovateľ akoby vlastne ukazuje na to jednorozmerné pole, hej, prvkov daného typu. Hej, keď si to pozrieme, tak to v podstate veľmi ľahko si to predstaviť. Hej. Ja samozrejme ukážem aj tú alokáciu, ako sa robí a potom ešte aj príklady. Čo sa týka alokácie takéhoto typu, tak dôležité je si uvedomiť, že my potrebujeme urobiť akoby dvojitý ukazovateľ. Predstavme si to tak, že vlastne ten bude ukazovať na všetky tých 5 alebo koľko ich tam máte, tých ukazovateľov. To nazveme, že je to pole. Hej. Povieme si samozrejme typ. My sme si hovorili, že je to int, takže tu by sme dali int. New, zase int, hviezdička a m. To m znamená, že koľko tých riadkov tam máte. Áno, čiže toto pole v podstate ukazuje, že koľko tých ukazovateľov potrebujete v tých riadkoch. Hej. Čo sa týka tohto cyklu, tak bude vlastne alokovať vlastne pole I ide do M, hej, čiže keď si pozrite cyklus, ide do M, takže v podstate I pre každý daný typ alokuje tie jednotlivé prvky. Áno. Čiže tu vidíte, že máme dvojitý ukazovateľ a tu už sú potom vlastne alokované pre všetky tým prvkov. Ak si toto urobíte, čiže stačí takáto jedna alebo dva riadky, teda kódu, a potom už používate klasicky maticu, tak ako ste zvyknutí, čiže ako náhle ju máte alokovanú tú maticu, tak už môžete používať cyklus IE, hej, čiže MN, teda koľko prvkov potrebujete. Dobre, takže vidíte, že M sú riadky, N sú stĺpce, takže no a dealokácia potom sa dá urobiť, dá sa povedať takisto akoby dvomi riadkami kódu. Najprv idete opačným postupom, čiže zbehnete cyklus, ale už tam použijete to slovičko delete.
Takže delete pole, hranatá zátvorka, to je dôležité, a pole I, hej, čiže postupne akoby dealokujete vlastne tie riadky a potom dealokujete celé to pole. Hej, takže týmto spôsobom je alokácia dvojrozmerného pola po riadkoch. To si ešte môžeme potom ukázať aj teda prakticky. Ďalšia taká stratégia je stratégia jedného bloku. Nebojte sa, tie stratégie sú vlastne, není ich veľa, sú tieto dve. Takže môžeme, tuto ich máte, takže stratégia jedného bloku tvorí vlastne celý blok prvkov, čiže vy keď už viete, že akú maticu potrebujete, tak viete, že ja neviem, m krát n, hej, tak naraz akoby alokujete, ja neviem, koľko tu mám prvkov, 6, 7, 8, 8 alebo teda 5 krát 8, tak na každý jeden riadok teda potrebujete takisto ukazovateľ, ale v podstate alokujeme celý blok naraz, ale alokujeme jednorozmerné pole ukazovateľov na daný typ. Hej? Takže robíme to následovne. Výhodou toho je, že v tej pamäti to vyzerá nejako takto. Hej, čiže my si to môžeme predstaviť ako maticu, ale v tej pamäti to vyzerá nejako takto. Čiže vždy musím teda, prečo mám tu týchto 5 ukazovateľov, aby som vedela, kde mi začína riadok. Takže to je dosť dôležité, lebo každej tej matica potrebuje teda vedieť, kde začína riadok, takže kvôli tomu. No a v tom zmysle, keďže ja si znova poviem, že to bude nejaká int matica, tak potrebujem alokovať celý blok. Toto je to m krát n, čiže viem, že 8 krát 5, hej, potrebujem, alebo teda 5 krát 8, lepšie tak sme si to hovorili, že? Neviem, koľko bolo tam tých prvkov, tu ich je trochu zase menej, ale dobre, tak 5 krát 5, keď sa počítam, tak je to 5 krát 5 v tomto prípade, tam som ich mala asi viacej, no dobre. Takže tak koľko potrebujete veľkosť matice a následne potom alokujem akoby jednorozmerné pole, ale dvojitým ukazovateľom a potom alokujem v podstate samotný prístup, samotné prvky. Toto je vlastne zase ten cyklus. Vždy ten cyklus robí, že alokuje. Je to trošku náročnejšie ako ten prvý, lebo vy máte, akoby sa posúvate po blok plus n krát i. Hej? Čiže ide od prvého akoby prvku a vlastne ten cyklus po tých riadkoch vždy posúva vlastne po stĺpcoch sa, hej, že alokuje tie jednotlivé prvky. Hej? Čiže toto je trošku zložitejšia štruktúra. Na konci potom robíte nie cyklus, ale stačí len delete akoby blok, delete pole najskôr a potom delete blok, lebo to, čo je v postupe prvé, tak to je vlastne posledné pri dealokácii, hej, čiže delete. Takže takto nejako, viem, že to není úplne jednoduché, ale týmto spôsobom sa naozaj môžete dostať do dvojrozmernej dynamickej matice. Takže jeden alebo druhý spôsob, za chvíľku to môžem ukázať teda v tom kóde. Porovnanie pri stratégii tohto jedného bloku máme tie dáta v pamäti, dá sa povedať, vedľa seba. Fyzicky, hej? Čiže v tej pamäti sú fyzicky a tvoria akoby súvislý jeden blok a táto stratégia dokonca je rýchlejšia a pri nej voláme vlastne dvakrát to delete. Hej? No ale poriadkoch je flexibilnejšia a trošku môžeme pracovať s tými jednotlivými datami flexibilnejšie, lebo pri bloku vlastne keď si alokujete celý blok, tak nemôžete trebárs, možno aj tak poviem, že pokiaľ by sme až také vymysly mali, že máme tzv. Zubaté pole, tak asi v tomto prípade sa vám to až tak veľa nepodarí pri stratégii bloku, ale pri riadkoch áno. Dobre, takže stratégia po riadkoch je o niečo flexibilnejšia a jednotlivé riadky mohli by mať teda premenlivú dĺžku, takže to už vymýšľam, ale dalo by sa to urobiť. Dobre, takže v tomto také porovnanie. No a pokiaľ by sme ešte išli až do trojrozmerného pola,
no tak tam by sa musel vymysleť vlastne systém dvojitých ukazovateľov a urobiť vlastne stratégia v poriadkoch by bol veľký jeden ukazovateľ, ktorý by ukazoval najskôr na, hej, keď si predstavíte vlastne kocku, lebo to je trojrozmerné pole, tak už tu už ideme až do takých väčších rozmerov, ktoré asi málo budeme používať, ale pre prípad ešte teda ukazujem. Takže najskôr akoby urobiť trojitý ukazovateľ, ktorý by ukazoval na tieto tri, potom tieto tri by ukazovali vlastne na tie, čo sú v poriadkoch a každý z týchto by sa musel alokovať daný počet, koľko teda potrebujete vlastne prvkov samotných. Hej. Takže toto už je trochu zložitejšie a určite už by to bolo náročnejšie aj vlastne, ale dalo by sa. A toto máte vlastne stratégia jedného bloku, kedy zoberete ako komplet vlastne celý blok by ste si museli prepočítať, čiže zhruba to je ako keď nasekáte viacej matic pri sebe. No. Hej, čiže máte ich za sebou a každú tú maticu si ešte označíte prvá, druhá, tretia, štvrtá a tak ďalej, alebo dáte nejaký identifikátor iný. Takže je to vlastne to veľmi podobné, to je tá stratégia jedného bloku. Hej, čiže viete, že keď si zoberete kocku, každá tá matica by bola rovnaká, dajme tomu. Hej. Takže v tom prípade by sa dala táto stratégia jedného bloku aplikovať. Nemusí to byť kocka, môže to byť aj hranol, ale dá sa povedať v tom zmysle. Dobre, takže takto. No, nejdeme už do týchto, toto sú viacrozmerné polia, že ako by sme teda mohli postupovať. Do týchto rozmerov už teda až tak nepôjdeme si to klasicky prezentovať. Myslím si, že to už je taká dôležitá vec, že si pozrieť skôr tie dvojrozmerné matice. Čo je jedna vec, čo sa pri tej dynamickej alokácii, na čo som upozornila na začiatku, ja ešte ukážem teda tie príklady inak, aby teda sme nestáli, ale na záver, ale keď už mi beží prezentácia, tak prejdeme si toto. To je práve to, že sa neurobí častokrát dealokácia. Hej, a tedy vznikajú tzv. Memory, alebo teda také tzv. Diery, sekundičku, kedy vy vlastne použijete treba z nejaké pole alebo niečo podobné, čo ste dynamicky alokovali a neurobíte to delete jednoducho, hej? Takže často je to potom chyba programátorská, môže sa stať, že nám niečo padá a nevieme vôbec prečo a práve to je v tom, že vy to delete práve v C potrebujete urobiť, hej? Čiže ako náhle niečo dynamicky alokujete, je to potrebné jednoducho deletnúť a to, čo sme si hovorili, že tá základná zásada je alokujem a niekde, keď nepotrebujem, dealokujem bodka. Hej? Takže toto je dôležitá vec, takže ťažko sa to odhaluje potom. No a také na porovnanie, keď už môžeme hovoriť o tej dynamickej alokácii, tak mali ste ešte v C malloc a free, tam boli funkcie, ktoré dynamicky malloc alokoval, free dealokoval, v C++ je to new a delete. A keby sme ich mali porovnať, tak umožňuje alokovať new umožňuje alokovať premenu aj s nastavením jej hodnoty, malloc to nie umožňuje, to je taký základný rozdiel. Delete je funkčný pre, samozrejme aj preto funguje pre objekty a teda volá sa ich deštruktor. C nie je možné realokovať. Čo to znamená realokáciu? Zmeniť prepačte. Zmeniť veľkosť vyhradeného pamäťového miesta. Takže ak sa teda, toto je jedna taká vec, takto je možnosť realokovať. Máte na to aj príkaz malloc, ale v C++ to možné nie je. Malloc má zase pri neúspešnej alokácii ešte vrátiť nul
A new má nastavenú výnimku, hej, čiže je tam jedna taká, tak to je programátorská vec toto, takže vy potom, ak máte v C, hej, tak potrebujete kontrolovať, že či vám to prešlo, tá alokácia, alebo neprešla. Tu je výnimka. Čo sa týka operátorov new a delete, tak tie sú priamo, hej, teda to sme si pred chvíľou ukazovali, pri tom new a delete umožňujú prácu s polami a čo vlastne Mellog a Free vlastne neumožňujú. No a pokiaľ ide o rýchlosť, tak rýchlejšie je to new ako Mellog a zase naopak, keby sme zobrali to uvoľňovanie, tak je rýchlejšie Free v C ako delete v C++. No a keby sa to malo zase merať úplne dokopy, hej, čo sa týka súčtu nejakej rýchlosti, tak celková kombinácia New Delete je rýchlejšia ako kombinácia Mellog a Free dokopy. Takže to je len rýchlosť, možno a niečo dobré, možno aj niečo zlé, ale možno toto si treba uvedomiť, že C má možnosť realokovať, C++ to nie je možné, dobre? Takže také základné rozdiely plus niečo, čo teda je také zaujímavejšie. Dobre, takže to som asi zhruba povedala, nejdem toto už celkom zhrňať, alebo nás čaká ešte ďalšie veci, aby sme skúsili si pozrieť. Narýchlo ešte k tej dynamickej alokácii, ja teraz toto zruším a pôjdeme ešte, pardon, tu mám všetko možné, takže pôjdeme na príklady, takže tu vidíte matica po riadkoch, otvorím ešte kto? Dobre, poriadku sme mali, myslím, že prvú, takže môžeme si pozrieť, ako to teda... Ops, neviem. Zase problémy. Asi sa zdá, že budú problémy, nevadí. Ja to ešte tak nechcem to otvoriť. Môže byť. No, tu máte celkovú alokáciu, ja som to zatiaľ otvorila v tomto, alebo prostredie ešte, ale môžeme za chvíľku si, ja urobím takto, že nový projekt, keďže mi to narýchlo nešlo otvoriť a môžeme si to vyskúšať teda takto. Mám malú obrazovku. Trošku. Dobre. Skúsime, že či tam máme nejakú chybu. Dobre, no takže tu by sme mali mať aj maticu, vidíte ju. A ešte sa vrátim k tomu kódu. Nepotrebujeme. Takže videli ste, prípadne ešte raz môžem spustiť, ak ste to nestihli zaregistrovať. Takže vidíte, tu je pekne matica. Výsledok asi bude pri obidvoch príkladoch rovnaký. Čo sa týka teda poriadku, tak sme si hovorili, dali sme tu konštantné veľkosti. Výhoda toho je, tých konštantných, to ste už asi aj predtým si hovorili, že môžete to teda meniť práve v tých konštantách a vlastne musíte všade, kde používate M alebo N, to meniť.
Takže máte ukazovateľ na... Aha, tak toto je stratégia jedného bloku. Ospravedlňujem sa, ja som asi zobrala druhý kód, ale toto je stratégia jedného bloku. Takže nie poriadkov, pardon. Takže dali sme veľkosti jeden blok, m krát n, a pole v podstate akoby dvojitý ukazovateľ, pole, kedy sme mali vlastne dynamické prvky m. Čiže to sú pole ukazovateľov, hej, čiže môžeme toto ukazovateľ na pole ukazovateľov, hej, čiže pole s tými dvoma hviezdičkami je v podstate dvojitý ukazovateľ na pole ukazovateľov. To je to, čo sme si hovorili. No a to používanie samotné je také, že potrebujete teda alokovať tie prvky, to je tento riadok. A čo sa týka používania, tak už úplne normálne, tak ako viete matice používať, ako ste sa učili, teda mali by ste to vedieť. Na konci teda mážeme toto. Hej? Dobre, skúsime pozrieť si ešte tú druhú stratégiu. Tak tá druhá stratégia, môžeme, to je, áno, tak predsa som zobrala túto. No. Dobre. A tá druhá stratégia je v podstate táto. Môžeme. No, keď si to... Áno, tu je ten rozdiel, čiže rozmer máte taký istý pre prirovnanie. Zase je tu dvojitý ukazovateľ, čiže vždy sa používa dvojitý ukazovateľ s tým rozdielom, že keď si to pozriete, tak vlastne táto stratégia poriadkov je o niečo kratšie. Vlastne o ten jeden riadok, tam sme najprv museli alokovať akoby celý ukazovateľ na ten jeden veľký blok a potom sme mali ešte dvojitý ukazovateľ na pole ukazovateľov. Tu je to niečo kratšie s tým, že ja tento kód, keď si tu pozriete, tak je trošku zložitejší vzhľadom na to, lebo tam robím jednorozmerné polia na každý riadok. Hej? Čiže vznik dynamických polí. Hej? Čiže toto tu je o niečo zložitejšie. Keď si to tak predstavíme, čiže toto je vlastne na celú maticu ukazovateľ, to pole s tými dvoma hviezdičkami alebo dvojitý ukazovateľ má pole ukazovateľov, hej, čiže ukazuje na pole ukazovateľov, hej, typu in, alebo aké chcete, akú chcete maticu, no a toto ukazuje vlastne, alebo teda vytvára pole, teda jednorozmerné pole vždy nejakých prvkov typu int. Hej? Čiže keďže tu sú ukazovateľ, tak každý z tých ukazovateľov ukazuje na vlastne jednorozmerné pole. Hej? Vieme si to predstaviť. Čiže keď mám m riadkov, tak tu mi vznikne m ukazovateľov, to je jasné, a tu každý ten ukazovateľ ukazuje vlastne na 6, lebo sme tam dali n je 6 stĺpcov, takže na 6 stĺpcov. Dobre, takže toto je tá stratégia, pokiaľ by teda, bude tá matica zhruba, no nebude rovnaká, lebo je tam nejaké random, ale čo sa týka výpisu, alebo teda toho použitia, je to úplne identické, hej. To už vyletel, kde si. Ešte raz. O, tu ju máte, hej, ja som to preklikla. Dobre, takže takto. Takže to sú tie dve stratégie. No a my teraz pôjdeme na ďalšiu časť prednášky. A to je prednáška, som to vypla, takže ešte číslo 3 máte, a to je prednáška STL knižnica, ktorá je aktuálnejšia, to by malo byť táto. Dobre, takže tentokrát neotvorila. Dobre, tu už by mala byť. Dobre, toto je ono. Tak, fajn. Ešte prepneme zobrazenia. Tak by sme mali vidieť. No a čo chceme teraz ponúknuť? Čiže jedna vec je, že môžeme povedať, že polia dvojrozmerné, dynamické, možno ten spôsob alokácie je zložitejší.
Máme však aj ďalšie riešenie, že možno nemusíte používať polia, môžete používať, dá sa povedať, inú možnosť a to sú práve knižnice, ktoré poskytujú určité datové štruktúry. Nazývame teda knižnice z rady STL, to je ako template, čiže vlastne template vieme, že je šablona, teda templateové knižnice. A tieto datové štruktúry, teda, ktoré C++ ponúka, tak nám mnoho môžu pomôcť nahradiť aj možno takéto zložitejšie prípady matíc napríklad, keď používame. Takže častokrát možno niekedy je výhodnejšie použiť už niečo hotové z knižnice, ako možno sa trápiť niekedy s polom. Možno niekedy je teda to pole samotné výhodnejšie. Ja som si to dovolila teda ukázať, aby teda môžete teda aj to klasické dynamické pole používať, alebo úplne statické, ale hovorím, dynamické má teda samozrejme tie svoje výhody. No ale chceme vám predstaviť teda takéto štruktúry. Prvá časť teda tej prednášky, ktoré budeme venovať vlastne týmto knižniciam všeobecne, čiže urobím taký malý prehľad týchto štruktúr. A druhá časť budú dve tie štruktúry, na ktoré sa teda zameriame. A to sú štruktúry vektor a mapa. Hej, tie by sme chceli potom v budúcnosti aj používať. Pokiaľ tieto štruktúry sa vám budú zdať do nejakej, treba do semestrálke vhodné, aj niektoré iné, tak máte k dispozícii, dá sa povedať, referenčnú príručku, ktorú môžete potom neskôr využívať. A teda nájdete tam teda prístupy aj k tým ďalším štruktúram. Oni majú teda samozrejme tiež svoje výhody, ktoré teraz ja poviem. Zhruba taký prehľad tých štruktúr by bolo dobré, aby ste vedeli o nich. Čiže štandard template library, to je vlastne súbor knižníc, lebo nejedná sa len o jednu knižnicu, ale sú to knižnice viaceré, ktoré obsahujú tieto štruktúry. A teda o čo ide? Môžete vlastne používať, sú to tzv. Kontajnerové knižnice, ktorým hovoríme, že template, čiže sú robené pre rôzne typy. Čiže aj pre vlastný typ, ktorý si vytvoríte kvázi objekt. A to je, minule sa teda pýtal niekto aj na prednáške, že či môže dať, takisto aj do pola inak môžete dať objekt, to je samozrejme, či môžete dať, alebo teda vytvoriť naraz viacej objektov, no samozrejme, hej, tých objektov môže aj teda v realite to funguje veľmi rovnako, že vždy tých objektov naraz je vytvorených častokrát stovky. Takže ak potrebujete rovnakého typu trebárs objekty vytvárať, tak na to sú práve vhodné aj tieto dané štruktúry. Dobre, takže to je len taká praktická poznámka. Čiže ak by ste náhodou počuli aj slovičko kontajner, tak to je vlastne akoby template, hej, čiže kontajnery, ktoré akoby zoberú rôzne typy, hej, čiže rôzne typy dát, čiže tie data môžu byť rôzneho typu, čiže to môžu byť aj, keď hovorím o objektoch, alebo ešte aj iné, vymyslíte si struct, hej, tak vymyslíte si štruktúru, tak to bude typu tej štruktúry, máme si, hej. No, čo obsahujú? Obsahujú nejaké algoritmy, obsahujú aj nejaké iterátory. No, keby som to narýchlo mala povedať, tak algoritmy, mám dve rovnaké čísla, tak tam mala byť jednotka. V knižniciach vlastne vám pomáhajú z data triediť alebo vyhľadať. Čiže už máte na to nejakú knižnicu, ktorá vám urýchli, čiže nemusíte písať algoritmus triedenia, ale zavoláte si vlastne ten algoritmus, ktorý už tam je hotový a vám vlastne to vytriedi, hej? Tie prvky alebo tie jednotlivé data. Podľa nejakého buď kritéria, alebo keď máte len jednoduché data int alebo float alebo takéhoto typu, tak tam samozrejme kritérium nedávate.
Takisto sú tam vyhľadávania, možné zmeny. Čo je výhoda, môžete naozaj tie jednotlivé štruktúry sa dajú aj vo veľkostne meniť, hej, čiže no, majú jednu takú vec, že fungujú na princípe tiež v tom dynamickom, teda majú tie ukazovatele v sebe, ktoré nazývame v tomto prípade iterátory, hej, čiže preto hovoríme, že umožňujú vlastne pristupovať tým jednotlivým dátam. Hej? Keď si predstavíte, že kvázi pole máte, tak jednotlivým dátam. No ja ešte by som to bližšie vysvetlila. Takže prejdeme si niektoré tie dátové štruktúry, ktoré teda tie knižnice majú. Prvá knižnica sa volá Vektor, o nej budeme ešte viacej hovoriť, ale môžete si ju predstaviť, že v podstate ako to dynamické pole, čo sme si predtým hovorili, s takými ešte viacerými plusmi, ktoré dynamické pole nemá. Môžete meniť. Veľká výhoda, že rozmery pola sa môžu meniť podľa potreby, hej? Teda aj po počiatočnej alokácii. Kedykoľvek môžeme teda nahradiť vlastne týmto vektorom, keď chceme to akoby dynamické pole použiť, tak nepoužijem toto, ale použijem vektor, hej? Má rýchly náhodný prístup, ale čo sa týka vymazávania a vkladania, v strede je trošku náročnejšie. Dá sa to, ale trošku náročnejšie. Treba, tu je ukázané, hej, čiže viem vložiť niekde ten prvok, ale viem teda ho aj vymazať. Je to pomocou tých ukazovateľov tzv. Iterátorov, dá sa to, hej, čiže aj sú tam takéto je pomalé a vymazávanie, hej, čiže v tom zmysle pomalšie je to na úkor, dá sa povedať, tej rýchlosti spracovania, tak toto má pomalšie. No ak si predstavíte štruktúry, ktoré treba, možno budete niekedy potrebovať, takto poviem príklad, tlačíte papier, tak tie papiere vlastne idú rad za radom, hej, čiže to je takzvaná fronta. Áno? Tak si môžete predstaviť, že chcete namodelovať niečo takéto, že tie prvky vlastne sú akoby dynamické pole, ale majú nejaký koniec, majú nejaký začiatok a vy môžete vkladať iba tie prvky na začiatok. Čiže ak si zoberete, že v podstate máte prvky na začiatok alebo iba na koniec, hej? Lebo tu ešte sa dívam, že mám obojsmernú frontu, bo je obyčajná fronta, takže teraz mala by byť skôr. Takže rýchly náhodný prístup, vkladanie na začiatok a pomalé vkladanie a mazanie vo vnútri, hej? Keď si predstavíte frontu, že čo to je fronta, tak fronta v podstate funguje na základe, no toto je klasická fronta, hej, tam je jediný rozdiel v tom, že vlastne prvý, keď príde, tak aj vlastne prvý prišiel, tak by mal byť vlastne vybavený od začiatku, hej, čiže tí, čo sa postavia sem, tak budú vybavení až kým prídu akoby na radu, hej, čiže predstavte si, že prvky, ktoré aj v tlačiarni máte, tak v podstate funguje takýmto spôsobom. Tak first in, first out. Preto hovoríme, že prvý prišiel, prvý odišiel, hej, asi tak. Hej. Takže to je jedna obojstranná fronta, je trošku rozdiel. To, čo som mala, tak je, že máme prvky pridávať do obojstrannej fronty, môžete pridávať aj na začiatok. Čiže rozdiel je v tom, že tu sme mohli iba príde sem na koniec, hej, a tu sme nemohli pridávať tie prvky, keď si pozriete akoby ten zástup ľudí. Hej, čiže to je základný rozdiel medzi tými frontami. Znova si to pozrime, že je to vlastne tiež spôsob dynamického pola. Hej, má to taký názov, tá knižnica, že DQ, hej, obojstranná. Hej. Čo sa týka ďalšej knižnice, list alebo zoznam, tam znova máme jednu takú základnú vec, že zase si to predstavte akoby dynamické pole, ale každý jeden prvok vie o tom predchádzajúcom a o tom za ním. Hej? Čiže vie informáciu
o tom, že má tzv. Smerník na predchádzajúci a následujúci. A tu je taká jedna vec oproti tým všetkým, čo sme si doteraz hovorili, fronta, obojstranná fronta alebo vektor, že má rýchle vkladanie a mazanie. Vzhľadom na to, že každý tento prvok vie o tom, čo je za ním a pred ním, tak je rýchle vkladanie a mazanie, ale zase pomalý náhodný prístup. A keď si to zoberete, tam sme mali rýchly náhodný prístup a pomalé vkladanie a mazanie. Samozrejme, pri všetkých sa to dá urobiť, ale ešte raz hovorím, trošku zložitejšie je tam. Hej, čiže tu vidíte ten prístup, že keď niečo chcem vymazať, tak vlastne musím povedať, že dobre, medzi týmito dvoma to chcem vymazať, tak tieto dva prepojím, vlastne tam sú na to metódy, ktoré to urobia, no a vlastne tento prvok vlastne zlikvidujete, hej, čiže on aj fyzicky, dynamicky vymažete, aj dokonca aj tie smerníky, ktoré sú tam. Čiže si to treba stále povedať, že sú to nejaké dynamické štruktúry. No a používa sa, tam som možno ešte pri tých dôležitých nepovedala, tak vektor, to sme si povedali, to pole, ešte tú frontu, používa sa ako dynamické pole, pričom veľakrát potrebujeme vkladať na koniec alebo začiatok, no a tento zoznam sa používa vtedy, ak nepotrebujeme k tým prvkom pristupovať náhodne, ale je dôležité ich poradie. Hej, čiže tam si treba rozmyslieť, že kedy teda to, čo chcem, použijem. O tej fronte som hovorila. Toto je dosť obmedzená, čiže tam sme mali síce obojstrannú štruktúru, veľmi podobnú ako vektor, ale táto štruktúra je veľmi jednoduchá vzhľadom na to, že tie prvky môžem vkladať akoby iba na ten koniec. Hej? Čiže nie je možný priamy náhodný prístup prvkom. Čiže neviem treba vymazať tu, alebo tu, hej, niekde. Čiže viem to vymazať možno iba tam na začiatku, teda ten prvok, ktorý príde. Takže to je jednoducho fronta, first in, first out. Môže slúžiť takáto štruktúra na simulovanie na nejakej tlačiarni alebo niečo podobné. Hej, alebo niečo, čo simulovanie paketov sieti, hej, napríklad. Čiže sú až také obmedzené štruktúry. Ešte obmedzenejšia štruktúra, ktorú máme, je tzv. Zásobník. A v podstate, keď no je tu tak humorne ukázaný, dá sa povedať, tento prvok autobusu. Spýtam sa tak, že kedy vyjde ten, čo tam prvý nastúpil. No, viac menej, keď väčšina autobusu vystúpi, hej, čiže možno tí na streche už nie, ale tí, čo sú vnútri, určite musia vystúpiť, aby lebo on si trvá sadol k tomu oknu. A keď sedí pri okne, tak asi sa mu nepodarí. Závisí od toho, samozrejme, kde v tom autobuse je, to len taká poznámka. Pardon, to teraz vypla. Takže kedy vyjde až tedy, keď vyhádžem všetko. Čiže tejto štruktúre funguje, absolútne nefunguje náhodný prístup prvkom, ale k tomu prvku, ktorý tam prvý som hodila, si to predstavte, že ako keď máte studňu, keď nefunguje príklad s autobusom, tak do nej hádžete dosky. Tú prvú dosku padne na dno studne, na nej nahádžete ďalších 10-15 dosiek, takže tú poslednú vyberete hneď, áno, tú 15, ale tú prvú vyberete až keď všetkých 14 vyhádžete a tá posledná potom dostanete von. Hej? Čiže asi takáto štruktúra, naozaj veľmi jednoduchá štruktúra, ale znova môže simulovať určité procesy a môže sa teda využívať na také procesy, ako sú napríklad pamäť alebo niektoré teda, ktoré sú veľmi podobné tomuto ukladaniu prvkov. Ďalšia štruktúra je množina. Je to usporiadaná datová štruktúra a ona vylučuje duplicitu prvkov. Inak máme ešte aj inú množinu, ale táto základná množina set, teda v tej knižnici, má takú jednu vlastnosť, že vlastne
má automatické usporiadanie akoby v sebe. Hej? Čiže vylúčuje zároveň duplicitu, hej? No ale nemá náhodný prístup. Čiže ak potrebujete vlastne takéto vlastnosti, čiže vylúčenie duplicity, čiže tie prvky sú jednojedinečné a zároveň potrebujete ich usporiadavať, tak veľmi vhodná štruktúra. Hej? Takže na to. No a tu už máme také ďalšie kombinované, ktoré sme už teda počuli, multimnožina. To je množina, ktorá akoby ešte doplňa tú prvú, takže umožňuje duplicitu. Hej, takže tu je výhody a nevýhody sú podobne ako pri tých klasických množinách. No a to usporiadanie má podľa nejakého pravidla. Hej, takže toto je multimnožina. A potom ešte je špeciálna fronta, hej, tiež to je tá knižnica, to je tzv. Prioritná, kedy si treba predstaviť, takisto máte aj rôzne smerovače, ktoré vám smerujú pakety trebárs, tak niektoré môžu byť prioritné, tu je to naznačené to prioritnou poštou, kedy tá fronta, ako sme si hovorili, klasická fronta fungovala iba tak, že vlastne vybrať ste prvok mohli spredu a pristúpil zozadu, hej? Hej, čiže spredu odišiel a dozadu, ako keď stojí, čiže zozadu ste ho pridávali. Táto prioritná môže byť vlastne daná tak, že tie dané prvky dostávajú ešte aj prioritu a nevyberáme prvok na základe poradia, ale podľa tej priority. Hej, čiže tu už není tá klasická fronta, kedy prvý na rade ide preč, hej, posledný prístupy, zase vstupuje do tej fronty, ale tu, kto má najvyššiu prioritu, hej, alebo podľa danej priority, hej, čiže napríklad tu vidíte, že ak sú tieto zasielky, tak prioritu má táto tretia zasielka, tak tá pôjde akoby prvá sa vyberá. Hej? Ak potrebujeme nejaké prvky spracovať podľa nejakej priority, čo určite možno nejaký taký algoritmus, tak už tu už máte celú štruktúru na to hotovú. No a ešte máme datovú štruktúru mapa. Dátové štruktúry mapa, alebo teda viac typov tých map je, ale základná vlastnosť je taká, že mapa je v podstate tiež utriedený dátový typ, ktorý vlastne ukladá dvojice. Ukladá dvojice má vždy kľúč a hodnotu. Čiže není to jednojedinečná hodnota, tak ako sme boli zvyknutí v poli, ale má dve hodnoty, hej, čiže tá samotná hodnota je daná ešte upevnená akoby kľúčom, teda akoby poradové číslo, alebo väčšinou ten kľúč býva, môže byť typu aj string, typu char, aké si zvolíte. Teda je to nejaké číslo, ktoré to číslo, alebo teda číslo, ten identifikátor, ten kľúč, musí byť jednojedinečný, hej? Čiže tá hodnota sa môže opakovať, ale ten kľúč je jednojedinečný, hej? Čiže tu, ak by sme mali, tak tie kľúče sa nemôžu opakovať, hej? Čiže už to máš číslo 2 v tomto prípade nie je. Takže inak prebieha tu automatické zoradenie hodnot podľa kľúča a uchovávanie vlastne týchto dvojíc, čiže mám kľúč, hodnota, hej? Takže tak. No a kedykoľvek potrebujeme vlastne uchovať tieto dvojice zoradené podľa nejakého kritéria. A potom je ešte tzv. Multimapa, ktorá už umožňuje tú duplicitu kľúčov, hej? Čiže ešte raz pri tej mape klasickej nie je možná duplicita kľúčov. Máme ešte špeciálnu štruktúru, ktorá tvorí tzv. Bitovú množinu s tým, že bitová množina umožňuje uchovávať iba hodnoty 0 a 1. Takže toto je jedna. Takže ak potrebujeme možno nejaký bitový počet rátať alebo rýchly náhodný prístup a má pevnú dĺžku, práve v takýmto hodnotám, ale s tým, že hodnoty musia byť iba 0 a 1, tak má všetky vlastnosti vlastne aj množiny,
ale s tým jediným obmedzením, že teda samozrejme je to bytová množina. No a ešte k datovým štruktúram zaraďujeme aj reťazec. O ňom ešte budeme trošku viac hovoriť, to už nebude teraz cieľom. Takže slúži na uchovávanie reťazca znakov. Povieme si ešte, čo k tomu reťazcu tiež viacej. Čo si viacej, nie dnes však, a vlastne môžete uplatňovať aj ďalšie operátory, priradenie. Klasický reťazec možno viete, kto už programoval niekde inde, takže vieme spájať. V C to tak samozrejme dajú sa rôzne aj v C, ale tu môžete mať naozaj oveľa viac operácií. Čiže priradenia, ščítania, porovnávania a tak ďalej, to, čo patrí k klasickým stringom. No a samozrejme, čo sa týka nejakej bezpečnosti, tak vzhľadom na tento reťazec je bezpečnejšia. Takže tak. No a keď sme už pri tom takom všeobecnom móde zatiaľ, tak všetky tie knižnice, ktoré som nejako vymenovala, ktoré si nájdete na vlastne referencii alebo referenčnej príručke, tak môžu používať aj knižnicu algoritmov, to je to, čo sme si spomínali. Je tam zhruba okolo 70 algoritmov rôzneho, čiže tu ich máte nejak tak asi, čo najčastejšie sa používa. Možno na cvičeniach niektoré také nuancy treba vybrať, ktoré by sa mohli ešte teda vzhľadom na tie štruktúry, o ktorých budeme podrobnejšie hovoriť. Takže možno nejaké hľadanie maxima, minima konkrétnej hodnoty alebo triedenie, to som spomínala. Takže na to potrebujete akoby ďalšiu knižnicu, keď chcete s tými štruktúrami robiť, čiže ktorá sa volá algoritmu a môžete využiť vlastne už dopredu naprogramované teda jednotlivé. V podstate funguje to tak, že vlastne stále sme v báze nejakých objektov, čiže tá knižnica obsahuje triedy, hej, ktoré už majú vopred naprogramované tieto algoritmy, čiže viete, treba o aplikovanie funkcie nápravky, hľadanie prieniku, odstraňovanie duplicít, výmenu prvkov a tak ďalej. Takže rôzne tieto algoritmy môžete aplikovať práve keď si aplikujete ešte aj túto knižnicu algoritmov. Dobre. No, tak také rýchle zhrnutie. Čo sa týka týchto knižníc, obsahujú teda tie dátové štruktúry, o ktorých som hovorila. Sú to aj bežné, ale také naozaj používané. Pokiaľ by ste mali takto, poviem, na fakulte riadenia majú na to osobitný predmet, že dátové štruktúry, oni sa učia všetko programovať, alebo teda väčšinu tých dátových štruktúr akoby ručne. Ale tu už akoby zoberete knižnicu a máte to naprogramované. Dobre, takže my sa budeme venovať, no to sme hovorili, že ešte s tom algoritmy, a my sa budeme venovať teraz dvom dátovým štruktúram, a to je vektor. Ten sa naozaj často používa. Ešte častokrát sa používa ten list. Niekedy fronta, niekedy zásobník. No a potom použijeme mapu a vlastne string. Čo sa týka najpoužívanejšieho, tak vlastne vektor, mapa, string sú to jedno z tých najpoužívanejších. Dobre, takže toľko k tejto časti a teraz pôjdeme také viacej tie praktické veci. Mám to len na začiatok. Takže pôjdeme práve úvod k týmto dvom štruktúram, čiže ostávame vlastne u štruktúr a môžeme povedať teda taký základ, že vektor vlastne v súčasť tých templateov, potom povieme o metodách, nejaké príklady si ukážeme a podobne mapy, alebo mapa, tá klasická, čiže tam, jak si spomeniete, teda kľúč a hodnota, nejaké metódy a potom nejaké príklady. Dobre? Takže ešte na vzdelávaní máte toho trošku viacej. Neviem, koľko príkladov sa mi teraz podarí stihnúť, lebo neviem, aby ste stíhali možno potom ďalšiu hodinu. Tak možno tak do tej pol, ale uvidíme. Dobre, čo sa týka vektora.
Tam sme spomínali, že je podobný ako dynamické pole. Vy keď potrebujete použiť vektor, tak potrebujeme zahrnúť tam knižnicu vektor. Ja to za chvíľku ukážem skôr na príkladoch. Tá knižnica vektor sa volá akoby datový typ, hej, čiže tým pádom, ako náhle si aplikujete, čiže používanie tejto knižnice, tak jednoducho môžete zadefinovať vektor. Tu máte rôzne spôsoby, toto, čo tu vidíte, takže vektor môžete si dať typ int, akýkoľvek, môžete tam hodiť objekt, hej, čiže za chvíľku na príklade to uvidíte. Čiže tu miesto typ použijem teda napríklad int na meno vektora, tak ako klasicky ste zvyknutí. Môžem zároveň dať nejakú dĺžku tomu vektoru, môžem zároveň povedať, že vektor môžeme vytvoriť z druhého vektora alebo z ďalšieho vektora. A môžem povedať, že ak z druhého vektora, tak môžem povedať odtiaľ potiaľ. Hej, bude ten nový vektor. Hej, čiže aj tak sa dá. Ale môžem vytvoriť ešte aj dynamický vektor. Hej. Čiže toto je taký malý prehľad, ktorý ako by sa dal rôzne vytvoriť. Skúsme ešte raz hovoriť, vektor rovná sa nejaké dynamické pole s metodami. Hej, čiže dopredná programovaná trieda. Dobre? No, toto sú prehľad jednotlivých metód. Hej, čiže asi skôr môžem ich ukázať potom klasicky na tom príklade, kde tieto metódy nám slúžia na prácu s tým vektorom. Hej, čiže táto metóda napríklad dá veľkosť toho vektora, táto kapacitu, to znamená maximálny počet, ktoré ešte dokáže vektor prijať. Dokonca vie urobiť nastaví kapacitu, hej, toho vektora, že sa rovná aspoň n, čiže aby teda nešiel pod nejakú hranicu n, hej, ale nastavíme mu toho, čiže kapacita a veľkosť je jedna vec. Kapacita je, že koľko ešte, hej, teda ten maximálny počet a veľkosť je tá aktuálna veľkosť, koľko má, hej, čiže môžeme ho zväčšovať to pole. Pushback je metóda, ktorú pridávame, takže toto je taká metóda, ktorá môže priradiť hodnotu, ale dá sa to aj priradiť vektor nejakých hodnotov, nejakých m prvkov, hej, čiže môžem ich používať vektoru m prvkov s danou hodnotou. Čiže napríklad chcem 10 desiatok tam pridať, no tak vlastne, ja neviem, n prvkov, tuto dám, že 10, hej, a hodnota, ja neviem, 10 desiatok, 10, 10, hej, alebo 5 desiatok, tak 5, 10, hej, tu by som dala 5, 10. Vie odstrániť si posledný prvok. Sú tam ešte potom aj také ďalšie, že to keď vy tam máte tzv. Ukazovateľe, tak viete povedať, že toto je prvý prvok a toto je posledný. To vie ten vektor o sebe, že? Vie vymazať, to je begin a end, hej, čiže robí sa to cez ukazovateľ, viete vymazať vektor a viete vložiť hodnotu na nejakú pozíciu, hej? Čiže niečo také, že viete sa dostať, ja neviem, štvrtý prvok odzadu alebo štvrtý prvok odpredu. Áno? Čiže no a odstrániť prvok, teda vložiť, odstrániť. To sú také základné tie operácie, hej? Rozumieme, vložiť, odstrániť, áno? No, takže toto sú. A ešte jedna. Áno, hej, niektoré metódy naplňame priamo v konštruktore pomocou metód pushback. Čiže tu je napísané, že môžete v podstate tieto dve metódy sú na naplňanie. Ak už máme vektor naplnený, pristupujeme k jeho prvkom tak ako pole. Hej, čiže pomocou takéhoto operátora, čiže nazvete nejako vektor. Ukážem to na príklade, to bude asi rozumnejšie. Dobre, takže poďme si skúsiť taký jeden vektor na tých príkladoch. Tu máte tie príklady, ja by som to už teraz neukazovala na slajdoch, dobre? Takže prejdeme si niektoré príklady, ktoré tu mám. Niektoré sa dá, že ešte môžete potom prejsť na cvičeniach, ale lepšie by bolo to teraz ukázať, lebo takto vymenovať metódy to asi nestačí. Takže vyskúšajme si prejsť to následovne.
Dobre, takže takto skúsim ja to otvoriť. To môžeme aj vyhodiť už, to nebudeme potrebovať. Toto. Nechce. Tak to dáme. Dobre, už je preč. No, toto by malo byť. Dobre, takže poďme si pozrieť jeden príklad. Dobre, no, takže tu máte taký kratší príklad. Áno, no. Takže poďme sa pozrieť na to, že máme vlastne zadefinovaný vektor, ktorý má veľkosť 7, hej, čiže ak chcete počet prvkov pola, hej, čiže keby sme si dali, tak počet prvkov pola bude 7. Takže tuto vidíte, že dôležité je volanie knižnice, hej, čiže include, vektor, máme počet prvkov 7. Počet prvkov pola teda tu mi len vypíše, že je 7, môžeme zvoliť cyklus a pozrite si už do toho cyklu, ja už zadávam tie prvky týmto spôsobom. Hej. Samozrejme, môžem pridávať prvky, môžem pridávať, my sme ešte takto, na budúce budeme sa venovať vektorom ešte viac, takže zatiaľ si ukážeme len priradenie prvkov nakoniec. Môžeme to dať teraz spustiť, hej, že ja teraz tento príklad dám spustiť. Takže čo urobí toto? Máme vzniknutý vektor, ktorý má 7 prvkov. Môžeme vlastne tieto prvky, ja ešte by som takto, že nejakých pár vecí ešte možno navyše do toho, že by sme nejaký kód písali. Pozerám, že čo tam ešte. Dobre, takže by sme si ešte možno niečo tam dopísali do toho kódu. Takže aby sme si mohli vyskúšať aj nejaké iné funkcie, lebo mám tu toho trošku menej. Takže skúsme si toto teraz spustiť. Čiže ešte raz vytvorila som vektor, nejaký 7 prvkový, ktorý teda máme, čiže toto môžem povedať, že je nejaká definícia. Dobre, toto je, teda vypíše sa koľko prvkov, no a tuto sa nejaký randomuje, hej. Čiže vidíte, že ten zaplňanie do toho je podobne ako v poli. A toto už je len výpis, to už je akože ukážka krásy, že ako sa teda to vypíše, takže je ten samotný cout, aby sa to vypísalo, že v takom peknom tvare, hej, takže vidíte, je tu trošku krajší, tak hneď to uvidíme. Dobre, takže vidíte, že teraz by sa mi malo vypísať, hej, veľkosť pola je 7, každý prvok pekne do riadku sa teda zapísal, hej, že vidíte. No, skúsime to teda teraz zmeniť, dajme tu pushbackom ešte ďalších, ja neviem, uvidíte, že teda samotná veľkosť, toto by som tu dala takýto cyklus na novo, lebo to inak neviem dať takto. Takže ten posledný prvok sa nevypíše, ale keď si to len takto dám, hej, všimnite si, že len tu vyhodím tu generovanie, ale nech sa mi niečo vypíše. Hej, čiže tam sa vygenerujú nejaké prvky a tuto si ešte pridajme zo pár prvkov nakoniec. Hej, takže dajme tomu, že tu bude ešte 4. Alebo dáme také extra číslo 103. Nehajme. Hej, a ešte jedno, ja neviem, dajme, že také špeciálne, že 0, hej, také, aby sme vedeli.
Tak, dobre, takže na konci by mala byť teda 0. Teraz keď toto spustím, tak v podstate by ste mali už aj vidieť dva výpisy. No, možno som to mala oddeliť, lebo tie dva výpisy teraz nebudú oddelené, no ale uvidíte. Takže prvý výpis bude, ešte nepíše, no tak asi nemáme to skompilované. Dobre. Mal by tam ešte jeden byť výpis, tento výpis len nezareagovalo to. Takže keby ste si toto dali, tu už by sa teda mali doplniť ďalšie prvky a nechce dobre zareagovať. No, už tam bude ešte staršia verzia. Takže vlastne doplní sa ešte nakoniec. No a ešte čo sa dá, tak je vlastne, že vy môžem to urobiť ešte takto, môžete meniť, dajme tomu, že si poviem, že dobre, tak máme, keď sme tam pridali nakoniec ešte ďalšie dve, tak môžeme urobiť ešte resize. Môžete povedať, že 7 a 3 je 10, tak z tých 10 ešte ja urobím resize na 15. V tom poli by ste mali mať teraz vlastne v podstate hodnoty, ktoré sú tam dané, čiže sú to hodnoty tieto, čo sa randomizujú, plus tieto, čiže to je dokopy 10 a posledné hodnoty nebudú zaplnené. Čiže keby ste si teraz dali pole zväčšiť, tak kľudne môžete zväčšiť o nejakých pár prvkov, čiže ako by ste zmenili túto jeho počiatočnú veľkosť. Hej? Môžete si to vyskúšať ďalšie aj na cvičení. Dobre, takže toto je jedna taká vec, že vlastne môžete urobiť aj ten resize a môžete vlastne popridávať prvky vždy na koniec. My si ešte na budúce budeme ukázať, je tá metóda insert, ktorou sa dá pridávať prvky nielen na koniec, ale aj niekde v strede. Len potrebujeme si vysvetliť potom ten iterátor, ten som ešte dneska nezahrnula do prednášky. Takže zatiaľ toľko k tomuto. A ešte máme jeden príklad a to neviem, nie, to nie je mapa. Ukážeme si, koľko máme, 17, takže asi ešte ukážem ďalší. To myslím, že ešte nie sú objekty, lebo do pola môžete dávať čokoľvek aj iné. A to už bude. Je trošku inak poňaté, kde už máte aj možno ďalšie metódy, že toto sme si už hovorili a je tu urobený treba aj takýto príklad, to môžete si potom pozrieť. Tiež je to vektor int, kde už máte treba funkciu len na výpis toho vektora, čiže tu pridávam dva prvky, 5, 10, čiže ak to dám vypísať, malo by to vypísať, že má veľkosť dva prvky, malo by sa vypísať tie dva prvky 5, 10. No a pokiaľ chcete vrátiť posledný prvok vo vektore, takže zase by sme si dali nejaký prvok, keď máme posledný, tak v tomto prípade by to malo byť 10 a tuto vráti prvý prvok vo vektore. Takže zase dať preto cout a môžete si teda vyskúšať. Ešte vymazanie všetkých prvkov vo vektore je clear, hej, čiže toto skúsim tiež spustiť. Takže tu sú ešte ďalšie metódy. Ešte jedna možnosť je, ako získať prvok
Môžete to dvoma spôsobmi. To je ten prvý spôsob, čo som ukazovala v tom prípade 1, čiže získať prvok V, hranatá zátvorka, hej, s indexom, keď bežíte v cykle, alebo v.at, hej, čiže získanie prvku na nejakej pozícii, čiže na prvej pozícii, ktorý to bude prvok. Hej, takže skúsme si toto pustiť, aby sme to videli a môžeme prípadne ešte ukázať si aj to druhé. Tu tam dopíšem ešte asi jeden riadok, len musí reagovať. No, vidíte, hej, čiže veľkosť 2 prvky a prvok na pozícii, lebo keď si zoberieme pole, tak je 0, 1, hej, 2, 3, 4 a tak ďalej, hej, čiže takto idú jednotlivé prvky. Čiže skúsime tu ešte to. Znova nejaký. Skúsime aj toto zmeniť. Či nám toto opraví. No, tá kompilácia furt beží rovnako, takže tak, tuto by sa mali potom zmeniť získanie prvku na pozícii. V tomto prípade už by malo byť 2. Hej, čiže nie na 1, ale 2. Dobre, takže skúste si zbehnúť potom tieto príklady. Takže to som len ukázala taký prehľad týchto metód. A posledný príklad je príklad z. A to mám, áno, tu je to. No, tu sme, ak si všimnete, ten príklad, main má krátky, ale čo sa týka pridania ďalších súborov, tak tu je celá trieda, keď to kliknem, hej, tak vidíte auto. Auto H má krásne metódy, hej, nejaký výpis je tu urobený, konštruktor, deštruktor, hej, metódy, kde sú vlastne definované tie metódy všetky tu, hej, nejaký výpis. No a všimnite si, že ako teda do vektora hodíme taký objekt, hej, takže mám tu dokonca vyskúšané, toto sú 2 objekty, ktoré teda máme a pushbackom, zase tým pushbackom, vytvorila som si vektor, ktorý je typu auto, hej, je to úplne jednoduchý statický vektor, čiže používame zase z knižnice vektor auta, hej, a pushbackom hodíme tam vlastne jedno auto staticky vytvorené, tak takýmto a jeden objekt dynamicky vytvorený, hej. Vidíte to tu? No a nechám si to vypísať. Používam tam spôsob zase akoby toho pola s tým, že auta I znamená už akoby prvok toho pola a prvkom pola je objekt, že? Keď dám bodku, tak zavolám tie metódy. Hej. Čiže všimnite si, ja si sem môžem volať metódy ktorúkoľvek z tých metód. Hej, toho objektu. Hej, čiže ja som tam dala samozrejme výpis, keďže potrebujem výpis. No a malo by to vypísať teda tým pádom teda tie dve hodnoty tých aut, ktoré teda mám. Samozrejme, závisí to od toho, ako mám naprogramovanú túto metódu výpis v tej triede auto, tak mi to bude aj vypisovať, takže keby si ju chceli vidieť, že ako je naprogramovaná, tak sa vypíše nejaký typ auta, počet kilometrov, čiže to, čo tam ste nahádzali. Tam sú také hodnoty, Lada a Felicia má takéto hodnoty, hej, čiže, alebo Škoda Felicia, lepšie podané, no takže keď to skompilujem, tak malo by vypísať vlastne výsledkom toho je, že v tom, čiže tu môžete nahádzať koľkokoľvek takýchto hodnot, no a samozrejme ešte chcem ukázať, čas veľmi rýchlo beží, takže vidíte, takže vypísal, toto bolo nahádzané do tohoto.
No a sú tu ešte príklady, keby ste chceli si niečo náhodne, tak na cvičeniach by ste mohli si využiť. Tak dala som tam také viaceré príklady, ale nejdem to už teraz ukazovať. Majú tam skôr taký generátor takýchto objektov, čiže veľmi niečo podobné. To si môžete potom zbehnúť trebárs na cvičení. Dobre? Takže nejdem to ukazovať z jedného dôvodu, lebo čas nám beží. No a prejdeme na ďalšiu štruktúru a to sú mapy. Čo sa týka map, tak tam sme hovorili, že táto štruktúra má vždy teda kľúč a hodnota. No a treba pristupovať k tomu tak, že vlastne vy, keď definujete tú mapu, tak môžete definovať klasicky, čiže map, tak ako ste mali ten vektor, ale treba tuto dať dva typy. Typ 1, typ 2. Typ 1 je typ kľúča, typ 2 je vlastne typ tej hodnoty, ktorú tam dávate. No a ja vám ukážem za chvíľku také príklady, teda aj s tými mapami. Znova sú tam také možnosti ďalšie, ktoré si nájdete v referenčnej príručke, že vy môžete vytvoriť novú mapu z nejakej existujúcej mapy, hej. Môžete to, my sme nehovorili o iterátoroch, čiže ak tá mapa nejaká, ktorú už máte vytvorenú, má nejakú veľkosť, tak môžete tú novú mapu nejak ohraničiť a povedať, že z prvej mapy si prosím od druhého prvku až po štvrtý prvok, hej, tak to vlastne môžete vytvoriť akoby novú mapu, hej, čiže toto hovorí vlastne týmto by ste, alebo môžete vytvoriť dynamickú mapu. V tom prípade, ak tá mapa je samotne dynamická, tak sa musí vytvárať slovičkom new a tento druhý typ, ten kľúč ostáva klasický a tento druhý typ je vlastne dynamický, ktorý tam vlastne pridávate. A samozrejme aj celá mapa akoby je dynamická. To isté platilo pri vektore len s tým, že tuto vlastne pri tých mapách nesmiete zabudnúť na kľúč. Čo sa týka všetkých možných metód, tak veľmi podobne ako pri vektore size, clear, viete ísť na prvý, viete ísť na posledný, viete zistiť, či v tej mape niečo je, to je empty. Hej, čiže keď je empty, tak je, ak dá true, tak vlastne v tej mape nič nie je. Viete vyhľadať daný kľúč, na to slúžia count alebo find s tým rozdielom, že ten find vie vrátiť aj nejaký ukazovateľ na ten prvok, hej, čiže ten count nie. No a potom viete vložiť, hej, viete vložiť a viete vymazať. To je veľmi podobné. Tieto dve metódy ešte ukážeme na budúce, keď budeme trošku viac hovoriť o tých ukazovateľoch na dané prvky, a to je ten iterátor. Hej? Čiže na budúce by sme toto trošku viacej rozvinuli. Tu už máte teda naznačené begin a end, to sú tie úplne základné ukazovatele, ktoré, aby sme vedeli, kde je začiatok mapy, kde je koniec, kde je začiatok vektora, kde je koniec. To rovnako funguje inak pre mapu aj pre... No, ideme si tieto príklady vyskúšať. Ja by som začala od vlastne takého jednoduchého od jednoduchej float mapy a potom by sme si ukázali ešte ako objekty. Do toho znova mám také príklady prichystané na cvičenie. Ak chcete teda, že neviem, že koľko teda máme času, či skončiť o 11:30, môžete mi dať na známosť, ale že či potrebujete skôr skončiť, aby ste nejak prišli niekam. Potrebujeme skončiť skôr? Bolo by to fajn. Dobre, takže urobíme to tak, že takto, tak skúsim ešte ukázať túto jeden príklad a ešte teda dva príklady tým pádom. Vy si sami už potom nájdete na vzdelávaní sú ešte aj ďalšie príklady, tie by som alebo v prípade môžem ešte zopakovať na budúce tie ďalšie príklady, tieto jednoduché už asi nie. No veľmi podobne, keď si pozrete, tu je v tomto prípade, znova som dala, ako ste tam mali nejaký na výpis mapy, mapa tým, že v podstate funguje dvojprvkovo, hej, že má ten kľúč a hodnotu, tak pri tom výpise je dôležité si aj vypísať jeden aj druhý prvok, hej, čiže to je jedna dôležitá vec. Môžete teda ten prvok mať typu string, ten druhý bude float, čiže samotná hodnota
sa môže líšiť, to je jasné. Dúfam, že teda preto sme hovorili type 1, type 2. Mapa vzniká teda mi tam moc kurzoru. Takže tuto je mapa vzniká vlastne klasická, statická. Môžete doplňať do mapy takým podobným spôsobom, ako to bol vo vektore. Len pozor, treba označiť prvok. Čiže keď sme si zvolili kľúč ako string, tak ho treba aj používať ako string. No a vlastne ak chcete získať prvok z mapy, tak je to tiež podobným spôsobom. To AT, to sme mali aj vo vektore. Chcem získať podľa kľúča, hej, a vieme vymazať odstránenie prvku z mapy, takže vieme identifikovať presne ten prvok na základe toho kľúča. Takže môžeme si vyskúšať aj tento prípad, rýchlo to skompilujeme a tie jednotlivé príklady ešte chcem ukázať objekty v mape. Hej, takže vidíte, že toto boli, ešte raz sa to zopakuje, takže toto boli tie dva prvky, ktoré sme tam dali. Toto je vlastne, sme chceli z prvok B, hej, a vlastne vypísala sa hodnota k danému prvku, hej, čiže toto sú tie prípady. Hej, takže tu je B, výpis mapy, hej, teda bola vypísaná mapa a tuto je vypísaná mapa po odstránení prvku, tak lepšie povedané, aby som, čiže po odstránení bola znova vypísaná, čiže bol odstránený prvok A, takže vypísuje sa už iba B, čo je logické, hej. Takže toľko k tomu. No a posledný príklad, takže úplne na záver, ktorý máme, a to bude tento. To už je znova s tými objektmi, čiže do mapy môžete dávať objekty a keď sa chvíľu otvorí, tak to trvá. Dobre, už sme asi fajn. Už to máme? Máme. Dobre. No, to už je trošku ten výpis som dávala vlastne, mám tu, neviem koľko tých objektov je tu, asi 3 som pridala. Keď si všimnete, znova tu máme celú triedu auto, tá sa nezmenila. Hej, celá aj teda s definíciami, takže to len aby ste videli. Takže ten príklad si kľudne môžete stiahnuť a viac menej tu vidíte, že mám znova string, hej, čiže to ten kľúč a dávam tu dynamické prvky, dynamické typy teda a zároveň insert je metóda, cez ktorý teda vkladám, pridám prvky, objekt do mapy, je to Fiat, Mazda, Hyundai, hej, chcem vedieť, že dobre, vypíš mi prvok Hyundai, ale potom vypíš celú mapu, hej, čiže ako by to malo vyzerať, no takže to sú tie základné príklady, čiže vidíte, že ešte som neukázala, ako vyzerá ten výpis, ale môžeme si to na začiatok pozrieť a potom si ešte pozrieme ten výpis, takže vidíte, že tam bola nejaká požiadavka, aby sme išli podľa kódu. Takže pozrime si, prvá časť kódu mala byť Fiat, nejaký Fiat tam vypisoval, niečo sme chceli, Fiat. Áno, toto bol ten Fiat. Dobre, toto je ten Fiat, tu sme síce pridávali a stratilo to. Dobre, už to mám. Aha, ja už viem, kde bolo. No, dobre. Ešte raz. Skompilované a ešte raz vyhodili. Dobre, takže Fiat bolo, že sme dali vypísať prvok s týmto. Hej, tu máme Fiat, tento riadok. No a potom už sa vypísala celá tá mapa. Tak bol daný výpis a tu si pozrieme, že ako je daný výpis. Vždy teda máte tam ten pár, čiže vypisuje sa vlastne prvý je index, first, a druhý v podstate máte vypísaný
second volanie toho prvku a vidíte, že tu už je, keďže je dynamický, tak ho volám aj týmto dynamickým, čiže výpis, to je vlastne hodnota toho auta. Hej? Čiže tu vidíte, že je hodnota auta. No a toto už je len otázka krásy, že sme si tam dali šípku akoby, hej, ale nemusí sa to, môžete vlastne. No, takže týmto spôsobom naozaj môžete zaviesť, že par, second a first je vždy ten kľúč a second je vlastne samotný ten objekt, ktorý ste tam vložili. Ešte, ak teda my máme kontrolu, že tu si kontrolujeme ešte nejakým tým ifom, hej, že ak teda je niečo ešte v tom poradí tej mapy, tak vlastne to vypíše, ak tam nie je, tak vlastne už tam v podstate napíše 0, že vlastne nič sa tam nenachádza, hej, čiže žiaden ďalší prvok. Takže asi tak, to je vlastne ochrana tohoto. No a tu inak máte ešte veľmi zaujímavú jednu vec, to je vlastne tento cyklus, ktorý vlastne ide prvok po prvku. Pair je vlastne ten pár, kľúč a hodnota. Hej? Čiže pričom ku kľúču sa dostávate pair.first, second je tá hodnota. Dobre? Takže takýmto nejakým spôsobom viete vypísať aj celú tú mapu. Čiže má tie dve časti, tá mapa má teda kľúč a hodnotu a viete vlastne prejsť tou mapou. Čiže skúste si možno sa nejako zapamätať tento základný cyklus. Je to naozaj veľmi dobré. Vlastne ideme takto konštantne a vlastne celá tá mapa. Ukážeme si potom, ako sa to robí keď budeme mať dynamickú mapu, takže tam sa to rozlišuje. Dobre, no tak už tu žiada si aj počítač, takže ja by som takto, zastavíme nahrávanie a dneska by sme vlastne tým pádom skončili. No, tu. Ops. Dobre, takže toto by bolo zatiaľ na ten prehľad všetko. Ukázali sme aspoň základné príklady. Ešte si pozrite možno tie ďalšie príklady, respektíve možno prejdete viacej toho na cvičeniach. Tu sme aspoň nejakú takú teóriu ukázali. Dobre, ďakujem veľmi pekne, aj že ste sa pripojili za to. A možno aj nejaké nedostatky. Dobre, zastavíme záznam a aj zdieľanie. Ďakujem pekne, takže na budúce.